Čaute, čaute, nová udalosť v Stickman vs Zombies, takže ja som, že ono tuto, a tuto sme sa spavnuli, a tu máme nejaké, niečo, drevo, tak si toto ideme zobrať. A čo sa idem kúknuť, či to viacej level, lebo to je 12, potrebujeme na to tento portál. A potom je tam posledný portál, ktorý ideme naposledy, neviem čo tam bude. Wow, tam je jaskyňa. To je portál a tu je niečo dole. Toto idem pozerať. Ale ja by som chcel najprv do toho prvého portálu, čo tam je. Počkaj, to je ďalší portál. A ideme naspäť. Tak. Onko sme portál. Počkaj, ja si chcem zobrať všetko drevo. Čo uvidím. Počkajte. Takže čo sú tieto krabice? Tu sú veľa dreva. Ja si zoberiem všetko drevo, čo uvidím. A to, čo nie, tak to nie. Jaj. A som našiel aj nejaké... Aj v jaskyni som našiel veľa takých čiernych kameňov. Čo určite budeme potrebovať. Na niečo. Čo bude poslednom portálu, určite. Preto tam toľko bolo asi, alebo asi nie. Dochodia upozornenia. Takže pôjdem touto cestou, potom niekedy pôjdem tou druhou dole. Tam bolo ešte drevo. Je to dve dreva. A tu sú tie černé kamene. Veľa ich tu je. To je v jaskyni. Hľadám púd dreva, kde môžem. Lebo ich určite niekde budem potrebovať. Lebo
Musíme šaky proste dostať. Lebo si myslím, že na konci budú veľmi potrebné. Dobre. Takže máme toto. Tento červený stickman z toho portálu vyletel. To znamená, že aké dreva vyleteli. Potrebujú to nájsť. Dobre, čakaj.